Vidíme, že opäť rušeň inej konštrukcie, ktorý nemá za sebou tender s uhlím. Je to opäť tendrový rušeň, ktorý priviezlo takisto ako predchádzajúcu uhranku Múzeum starých strojov Žamberk. Možno sa opýtate na tú prezývku ventilovka. Svoju prezývku dostal podľa atypického ventilového rozvodu pary. Rozvod pary bol atypický s názvom Lenz, čo bolo veľmi pokrokové riešenie na vtedajšiu dobu. Pôvodne jazdil iba v Rakúsku a Nemecku, neskôr aj pre československé dráhy. Je to rušeň s adaptovanou identitou. Takže ventilovka z Múzea starých strojov a Žamberk. A kolegovia vám ochotne veľmi radi prídu porozprávať všetko zaujímavé o týchto rušňoch, aj o úhranke, aj o ventilovke. Keď zíde stočne, môžete sa u nich zastaviť, pozrieť sa, ako konkrétne rušeň vyzerá, v čom sú jeho zaujímavosti, prípadne sa spýtať na spolok samotný. Všetko vám kolegovci veľmi radi a ochotne vysvetlia z Múzea starých strojov Žamberk. Ešte raz opakujem, že sa nám predvádza rušeň 431 032 ventilovka. A tak ako predchádzajúci rušeň uhranka, oba sú tendrové, teda nevozia za sebou vozeň s uhlím, ale tender na uhlie majú priamo integrovaný vo svojej konštrukcii. Tento rušeň ventilovka je typický svojim zvláštnym riešením ventilového rozvodu pary systému Lenz. Ďakujeme veľmi pekne kolegom zo Žamberka. Bratislavský rušeň 555 3008 Mazutka. Privítajme Mazutku na točni. Je to domáci predstaviteľ klubu priateľov histórie železničnej dopravy, ktorý sa o tento rušeň stará v Bratislave a jeho domovským depom je práve Bratislava Východ. Časť toho medzi podujatiami môžete vidieť odstavený práve tu v tomto areáli. A fanúšikov si získal najmä pre pravidelné jazdy z Bratislavy na Záhorie do Plaveckého podhradia. Takže na točni máme rušeň Mazutka 555 3008. Ako názov napovedá, je prerobený na mazut. Vyrobený bol v roku 1943. Zaujímavosťou je, že ako prvýkrát sa objavil tento rušeň. Parádne predstavenie.
Na Slovensku sa tento rušeň objavil prvýkrát ako koristný, teda v československých štátnych dráhach po druhej svetovej vojne a v roku 1964 bol rekonštruovaný na mazutové vykurovanie. Pôvodne ide o radu DR-52 až Československu prečíslovanú na rušeň 555 bodka 3008. Približne v 80. rokoch bol získaný do zbierok muzejno-dokumentačného centra. Zaujímavosťou je, že podobne ako predchádzajúci veľký kolega, aj tento bol po zrušení ako vykurovací kotol v pozemných stavbách Bratislava. Rekonštrukcia trvala viac ako 10 rokov do prevádzkyschopného stavu. Konkrétne od rokov 1999 až 2011 ho dobrovoľníci rekonštruovali do stavu, v ktorom ho vidíte dnes. Viac ako 10 rokov rekonštrukcie, výsledkom čoho je tento unikát. Ďakujeme veľmi pekne. Klub priateľov histórie železničnej dopravy z Bratislavy. Aj rušeň Mazutka. Pôvodne a Československu ako koristný rušeň prvýkrát po druhej svetovej vojne. Neskôr už tu zostal. A kto sa nám predvedie teraz? Spoločnosť Cargo Slovakia, ktorá je partnerom tohto podujatia a ktorá priviezla na toto podujatie jeden zo svojich najnovších prírastkov v nákladnej železničnej doprave. Nový rušeň radu 742. V podstate celkom nový. Je dôležité povedať, že aj moderné rušne majú u nás zastúpenie. Konštrukcia tohto rušne je zaujímavým príbehom spolupráce česko-slovensko-chorvátskej, výsledkom čoho je nová rada 742. Mnohí si určite pamätajú pôvodné 742 dízlové rušne ešte z čias ČSD. S prezývkou Kocúr, toto sú nástupnícke legendy. Ďakujeme veľmi pekne 742. Železničná spoločnosť Cargo Slovakia plošne obnovuje svoj vozidlový park a pôsobí okrem iných aj v DP Bratislava Východ, skonštruovanom na rozhľaďovanie pôvodne viac ako 6500 nákladných vozňov za 24 hodín. Pochopiteľne v súčasnosti je ten objem už o niečo menší. Čo viac reprezentuje silu než Sergej. T679 1312. Tak prichádza nám rušeň z roku 1971, vyrobený v bývalom Sovietskom zväze
Je to výkonný traťový motorový rušeň s prezývkou Sergej. Zaujímavosťou je, že boli vyrábané okrem bežného rozchodu koľajníc aj na tzv. Široký rozchod používaný v súčasnosti na Ukrajine napríklad, alebo na tratiach bývalého Sovietskeho zväzu. Skús nám zatrúbiť, Sergej, ešte. Tieto rušne boli nasadzované najmä na diaľkovú nákladnú dopravu. Až do momentu zmeny cien nafty na trhu boli pravidelne nasadzované, neskôr s postupujúcou elektrifikáciou sa ich nasadzovanie postupne znižovalo, ale mohli sme ich vidieť napríklad v okolí Zvolena, Banskej Bystrice, ale aj na postrchoch nákladných vlakov. Svoje pôsobenie začalo v Obrúdkach, neskôr prešiel ďalej do rôznych ďalších dep a ako náhle bol prevedený do zbierok Múzejno-dokumentačného centra najprv východnej dráhy a potom železníc Slovenskej republiky, bol krátko aj v Múzeu dopravy. O rušeň sa stará Podvihorladský železničný spolok. Ďakujeme veľmi pekne. Nadchádzajúcich letných dní a vitamínov prichádza motorový rušeň Pomaranč z roku 1963. Rušeň T678012. Zaujímavosťou je, že konštrukcia tohto rušňa vznikla čiastočným prepracovaním motorových rušňov pre Argentínu. Bola ním inšpirovaná. Je to skriňový rušeň s dvomi stanovišťami rušňovodiča. Motorový. Má krásne vytočený motor. Ešte nám zatrúb do toho trošku. Rušne pôsobili oklen Zvolena a Popradu, napríklad aj v depách Praha, Libeň, Plzeň, Cheb, Olomouc. A neskôr boli všetky dislokované na Slovensko, do Zvolena, Spišskej Novej Vsi, Prešova, Popradu a Lučenci. Zaujímavé je, že tieto historické rušne ukončili postupne svoju prevádzku až v roku 1997. Celková váha rušňa v službe je 111 tón. Prevádza sa nám motorový rušeň Pomaranč. Pôvodne inak tento rušeň začínal vo Zvolene v roku 1963 a je to v podstate posledný zástupca radu Pomarančov na Slovensku funkčný, prevádzky schopný. Do prevádzky schopného a vystavovateľného stavu podali pri príležitosti 150 rokov železníc na Slovensku 0254. Najrozšírenejšou prezývkou tohto rušňa je názov Pilštik. Je to jeden z posledných prevádzkyschopných pamätníkov Slovenskej rušňovej a konštrukčnej školy z Martina. A prezývku má teda podľa označenia, licenčného označenia francúzskych motorov Pilštik. Píše sa PLSTCK. Vítaj, Pilštik, zatrúb nám trošku.
Vyrobený bol, ešte stále to dokáže, vyrobený bol v turčianskych strojárnach Martine. Celkovo bolo vyrobených vyše 300 kusov týchto rušňov. Tento konkrétny pochádza z roku 1979. Zaujímavé je, že do nich boli osádzané ľahšie francúzske motory, pretože motory domácej výroby boli príliš ťažké. Postupne po vyrazovaní boli tieto rušne masívne využívané aj na rekonštrukcie a modernizácie. Ďakujeme rušňu Pilštich, ktorý má najvyššiu rýchlosť 90 km za hodinu. Krásne sa nám rozbehol a celkovo má 1260 konských síl. No a trošku slnečko svieti, ale stále sa nám trochu zmráka, sa nám trochu mračí. A na točňu prichádza mašinka zamračená. T478 2011, prezývaná zamračená, alebo Berta či Bardotka, práve inšpirovaná vzhľadom herečky Brigitte Bardot. Môžeme sa dovtípiť, ktorou časťou. Ide o legendárnu mašinku, jedna z najvyužívanejších, najvydarenejších sérií traťových rušňov z produkcie ČKD Praha. Vyrobený bol v roku 1969 a viac ako 27 rokov slúžil v jednom regióne. Jeho domovom bolo lokomotívny depo Olomouc, Šumperk. Celkovo má 1500 konských síl, maximálku 100 km za hodinu. Z pravidelnej prevádzky bol vyradený až v roku 2015, po 46 rokoch prevádzky. Rušenie v súčasnosti deponovaný vo Vrútkach a patril s najvyťaženejším a najspoľahlivejším traťovým motorovým rušňom. Ďakujeme Bardotke zamračenej. A už tušíme, čo sa pripravuje ďalej. Krásne naleštený, vyparádený výhrebne Vrútky. V krásnom modro-žltom prevedení náteru hokejko. Alebo hokejkami inšpirovaný. Chceš ísť dole? Chceš ísť dole? Chceš ísť dole? No tak ma drž. Pôvodne dlhé roky bol pýchou z volenského depa. Tak poďme. Vyrobila ho v roku 1974 lokomotívka ČKD Praha. V súčasnosti sa o neho stará spolok Výhrebne Vrútky, ktorý ho aktívne prevádzkuje. Ale do tohto stavu ho priviedli dobrovoľníci. Rušeň prešiel náročnou rekonštrukciou, ktorá bola ukončená v roku 2024, čo nie je až tak dávno. Slúži ako plnohodnotný prevádzkyschopný exponát na historických jazdách po celom Slovensku. Výkon je približne 1800 konských síl. Môžeš nám ešte zatrúbiť, okuliarník. Vítaj. O rušeň sa stará spolok Výhrebne Vrútky. Prezývku má okuliarník. Srdce tvorí naftový preplňovaný 12 valec. Maximálna rýchlosť 100 km za hodinu, hmotnosť 74 tón a naozaj krásny náter, krásny lak a stav.
Historickú laminátku. Rosnička v súčasnosti v starostlivosti dobrovoľníkov Albatros Klub Bratislava. Nároční rušňovodiči Dominik a Marek. Ahojte. Rosnička samozrejme kvôli charakteristickému náteru. Prvý prototypový kus, ktorý slúžil v Bratislave. No a za ňou rušeň laminátka v historickom nátere spoločnosti, železničná spoločnosť Cargo Slovakia. Takto sa nám naraz predviedli oba exponáty. Zaujímavé je, že oba historické a súčasne oba plne prevádzky schopné a súčasne stále historické aj v prevádzkovej službe. Zaujímavosťou je, že zelený rušeň Rosnička motorový strávil celý svoj prevádzkový život v jednom depe, a síce v Bratislave. Je to prototypový rušeň, bol vyrobený v roku 1961 v lokomotívke ČKD Praha, závod Sokolovo. Rušeň bol akousi odpoveďou na potrebu vývinu novej konštrukčnej rady posunovacích rušňov, čo bola jeho primárna úloha, takisto vozba malých vlakov. Rosnička má stále čo povedať, ďakujeme chalanom, v súčasnosti sa o ňu starajú Albatros Klub Bratislava a priviezla k nám aj krásny exponát, stále prevádzky schopný rušeň železničnej spoločnosti Cargo Slovakia, laminátka. Laminátka, prezývka podľa materiálu, z ktorého je prevažne vyrobená, teda z laminátu. Oba rušne s poradovým číslom 0001. Rušeň Rosnička, prototypový. Naozaj všetky zaujímavé exponáty, aj tie, ktoré potrebujú elektrinu na svoje fungovanie. Tak tu máme ďalšie zaujímavé. Prichádza k nám Hektor, klubu železničnej nostalgie Bratislava Východ a za ním legendárna Gorilla 350. Môžeme si povedať, že elektrický rušeň Gorilla už je historickým nástupcom. Motorový rušeň Hektor nám krásne zatrúbil. Elektrická mašinka bola vyrobená v roku 1975 v plzenskej Škodovke. Hlavne slúžila na vozbu Bratislava-Praha, Bratislava-Košice. Bola pridelená do rušňového depa Bratislava Hlavné. No a ťahajú nákladný rušeň T458 1079 Hektor. Historický prevádzkový kus. V kabíne je rušňovodič Dominik, tiež ktorého pozdravujeme. Ešte nám zatrú. V elektrickej mašinke si môžeme povedať, že konkrétne tento rušeň v decembri 2025 len nedávno ukončil svoju pravidelnú komerčnú prevádzku v spoločnosti ZSSK a tým sa uzavrela jeho 50-ročná prevádzková história. Oficiálne ide o zachránený rušeň pre múzejné účely, takže priamo z prevádzky sa tento rušeň Gorilla dostal do prevádzky historickej. Aktuálne je jedna z hlavných hviezd 350 tohto ročného Rendezu. Jej najvyššia rýchlosť je 160 km v hodine, výkon 4 MW, hmotnosť 89,5 tony. Celkovo bolo vyrobených 20 kusov Goril alebo 350.